Počkaj, počkaj. Čo to robíš? Daj preč to vedro. Chytila som sa do vás. Rozprával som sa s inžinierom Monita. Mal si sa rozprávať so mnou, nespomínaš si? Počkaj, počkaj, no tak nebuď. Sa mi noha zašprajcovala do vedra. No tak vydrž chvíľu, dám to dolu. No. Mám na tehnú nohu. Poďme, ťahaj silno. Silno, ty si ale padavka. Ako si ma to nazvala? Padavka. Natiahni nohu. Padavka. Silno! Silno! Narátam do troch. Snaž sa, prosím, dobre? Raz. Dva. Tri! Ó, Monita! Monita! Parecido no volverá más y me pintaba la mano y la cara de azul y de improviso en el viento rápido me llevó y me echó a ir a volar en el cielo infinito volaré oh, oh, oh. Cantaré oh, oh, oh. Nelu dipinto di blu felice. Zranená? Pozri, čo musím urobiť, aby si si ma všimol. Pre Boha, zostan tam, nehyb sa, idem dolu. Mám všetko. Nonita, nechcem zomrieť. Si v poriadku, si v poriadku. Trochu ma bolí zadoček. Dobre, zavolám lekára. Nie, nikoho nebolaj, nemám rada lekárov. Dobre, počúvaj ma. Ty mi teraz povieš, kde ťa bolí a ja sa zahrám na doktora, áno? Vieš, čo by bolo lepšie, keby si urobil? Nenechával ma samú. Pozri, čo vyvediem, keď ma nechajú samú. Monita, mal som byť... Nerob si starosti. Už nikdy v živote ťa nenechám samú. Ha? Martin. Čo? Musíme si pohovoriť. Áno, viem. Ak myslíš to s tým Kikem... Monita, dôležité je, že chceme zostať spolu. Či nie? Áno. Dobre. Tak po práci pôjdeme a porozprávame sa s Kikem, dobre? Vysvetlíme mu, ako sa veci majú. Pochopí to. Nie. Nemyslím si, že je to také ľahké. Je veľmi tvrdohlavý. Keď sa zatne, vie byť ako no, šialený. No, ak sa zatne, budeme spolu a môžeme čeliť čomukoľvek, áno? Oh. Martin? Nechce sa chvíľku zahrať v piesočku?